Ruku na srdce. Aj vaša domáca lekárnička vyzerá nejak takto. Máte chrípku, bolí vás hlava a vyberiete si napríklad Theraflu a Paralen a dáte si ich. Ani neviete, ako si škodíte. Najznámejšie lieky, ktoré sú na trhu proti bolesti a chrípke, obsahujú rôzne liečivá, ako sú paracetamol, ktorý sa nachádza v Paralene, v Panadole, ďalej ibuprofen, ktorý je napríklad v Ibalgine, v Nurofene, prípadne diklofena, ktorý sa nachádza vo Voltarene alebo v Flektore. Poznáme aj kombinované lieky, v ktorých sa nachádzajú dve a viac liečiv, napríklad Ataralgin, prípadne Cetalgen, alebo lieky na chrípku, ako je Theraflu, Coldrex, Paralen Grip. Niektoré liečivá môžeme vzájomne kombinovať, niektoré však nie. Zo žiaducich kombinácií si môžete dať paracetamol s nesteroidnými protizápalovými liekmi, ako napríklad s ibuprofenom, s Voltarenom alebo s naproxenom. V zásade nemôžeme kombinovať paracetamol v rôznych liekoch, ako je napríklad Paralen s Theraflu alebo Paralen s Coldrexom, pretože si môžete vážne poškodiť pečeň. Taktiež sa vzájomne nekombinujú dve rôzne nesteroidné protizápalové lieky, ako napríklad Voltaren s naproxenom, diklofenak s ibuprofenom, pretože si môžete privodiť žalúdočné vredy. Rýchle pravidlá, ktoré sa používajú pri kombinácii liekov. Vždy si prečítajte zloženie lieku, ktorý užívate. Snažte sa nekombinovať dve protizápalové liečivá v jednom lieku alebo v rôznych liekoch, ktoré užívate. A vždy sa poradte so svojím lekárom alebo lekárnikom, ak si nie ste istí, aké lieky môžete vzájomne užívať. Najväčším problémom nie je bolesť, ale to, že na bolesť užívate rôzne lieky bez porady a bez vedomosti o ich zložení. Ak neviete ako na to, poradte sa s nami.